V týchto dňoch sa okrúhleho životného jubilea dožíva pán Jozef Hrušecký. Do histórie i povedomia Holíčanov sa zapísal predovšetkým ako primátor nášho mesta v rokoch 1990 až 1998. Pri príležitosti jeho 70. sa 20. mája v obradnej sieni mestského úradu uskutočnila malá slávnosť. V jej úvode sa oslávencovi prihovoril primátor Zdenko Čambal. Okrem iného ocenil a poďakoval svojmu predchodcovi najmä za prácu, ktorú v prospech mesta a občanov v období svojho pôsobenia v primátorskej funkcii vykonal. Jozef, ja by som ti pri príležitosti toho tvojho gulatého jubilea chcel okrem toho poďakovania zaželať do najbližších rokov hlavne veľa zdravia. Ďalej by som ti chcel zaželať, aby tá vaša rodinná súdržnosť, ktorá môže byť vzorom pre nás ostatných, vydržala čo najdlhšie a aby stále si bol obklopený ľuďmi, ktorí majú radi teba a ktorých máš rád aj ty. Na znak úcty a vďaky primátor v mene mesta odovzdal jubilantovi obraz Holíckeho námestia mieru, ktoré prešlo výraznou rekonštrukciou práve v období pôsobenia Jozefa Hrušeckého vo funkcii primátora. Na to som bol pyšný od samého začiatku a som rád, že to vlastne vysúťažila holícka firma, takže spokojní boli hádam všetci. Keď cez deň chodím, tak si spomínam aj na tie možno také veselo štiplavé spomienky, že tam máme napredu tie tak okolo chodníka tie kamenné gule, ktoré sa mi nakoniec páčia, aj keď dostali taký prívlastok, o ktorom nechcem teraz hovoriť. Rekonštrukcia námestia mieru však nebola jedinou významnou udalosťou z obdobia pôsobenia Jozefa Hrušeckého na poste prvého muža Holíča. Spomienky aj na niektoré ďalšie, na bývalých kolegov a spolupracovníkov, ožili tiež v primátorovom príhovore, pri ktorých sa jubilant neubránil slzám dojatia. Ten kolektív, ktorý tu bol na mestskom úrade, veľmi, veľmi úspešne sa pretransformoval vlastne na tú novú dobu, na tú nové pojatie samosprávy a pri nich sa mi skutočne dobre pracovalo. A tak je len samozrejme, že medzi tými, ktorí prišli jubilantovi poblahopriať, boli okrem najbližších príbuzných a jeho bývalí kolegovia a spolupracovníci z mestského úradu či iných inštitúcií. Tak ja by som mu popriala hlavne zdravie a nejakú tú radosť ešte zo života. A jak som mu vyinšovala, že Jožko, nebuď z toho nameko, do stovky je ďaleko. Okrem toho pevného zdravia, ktoré každý z nás potrebuje, si myslím, že ak poznám jeho záľuby, tak takého velikánskeho jelenia, ešte väčšieho, jak ten, ktorého už má. No a hlavne pevné zdravie, všetko to, čo chlapa robí chlapom, aby mal radosť z núčat a zo svojich detí samozrejme. Zaželala by som mu to isté, čo všetci mu želáme. Hlavne hodne, hodne zdravia, šťastíčka, pohodu a nech je tu medzi nami šťastný, veselý a nech ho máme tak radi, jak sme mali vždy. Takže Jozefovi Hrušeckému želám všetko len to najlepšie, veľa zdravia, šťastia, rodinej pohody, aspoň tak, ako mal všetko doteraz, aby sa mu darilo aj ďalej. A aké sú priania samotného jubilanta do ďalších rokov? No tak samozrejme, už to x krát spomínané zdravie, aj keď už to celkom není ono, ale no tak však to každý tak prežíva, že bolo aj lepšie, aj zdravšie, ale zakiaľ človek vládze, že sa o seba vie postarať a že vie ešte aj trochu kolo tej domu a hospodárstva a rodiny porobiť, čo treba, tak je to dobré. No. K blahopraniam pánovi Jozefovi Hrušeckému sa pripájame aj my. V mene televízie Vivar mu prajeme do ďalších rokov veľa pevného zdravia, príjemných chvíľ v kruhu svojich najbližších, prežitých v radosti a spokojnosti.